Nossa, a música já está desligando. Assim como ele, Videl som a aj som čítal a viem to porovnať. Všetci sme to videli. Absolútne legitímne opýtal, bol tam pohorca strany ako... Dobre, to je nejaká skúsenosť. Položte otázku. Moja otázka je, ako sa dá po 15 rokoch, ja nechcem spochybnovať elitnosť pána Čurilu, ale ako sa dá po 15 rokoch nájsť na šatách jedna spermia, na základe ktorej došlo k tomu, že človek, na ktorého on ukázal a tvrdil, že je viny, spáchal samovraždu. Ako po 15 rokoch dokážete nájsť jednu spermiu? Nevieme, o čom hovoríte, je to trošku mimo kontextu, ale však skúste odpovedať.